Volám sa Peter Maľa a vo svojej práci ako lektor ďalšieho vzdelávania a mentor začínajúcich lektorov som sa viackrát stretol s tým, že lektori pri príprave svojho vzdelávania začínajú tým, že sa snažia zadefinovať cieľ vzdelávania. Tomuto kroku však predchádza ešte jeden dôležitý krok, a to je spoznanie vzdelávacích potrieb účastníkov vzdelávania. Vzdelávacia potreba účastníka vzdelávania je subjektívne pociťovaný nedostatok na úrovni vedomostí a zručností, ktoré sú potrebné na vykonávanie konkrétnych úloh v mimopracovnej alebo pracovnej oblasti. Aby sme teda vedeli stanoviť adekvátny cieľ vzdelávania, musíme vykonať analýzu vzdelávacích potrieb. Potrebujeme poznať aktuálnu úroveň vedomostí a zručností cieľovej skupiny, požadovanú úroveň vedomostí a zručností, aké vedomosti a zručnosti je potrebné dosiahnuť na dosiahnutie pokroku a akým spôsobom je toto možné realizovať v rámci vzdelávania. Najčastejšie sa v rámci analýzy vzdelávacích potrieb využíva online dotazník, ktorý sa rozposiela účastníkom vzdelávania. Je samozrejme rozdiel, keď ideme realizovať otvorený kurz pre širokú verejnosť alebo uzavretý kurz pre konkrétnu skupinu ľudí, napríklad z nejakej konkrétnej inštitúcie alebo firmy. V rámci firemného vzdelávania sa zameriavame na analýzu organizácie, čiže nás zaujímajú také dokumenty, ako je stratégia, vízia organizácie, jej hodnoty. Potom robíme analýzu pracovného miesta, čiže identifikujeme všetky úlohy a vedomosti a zručnosti potrebné na vykonávanie týchto úloh. A nakoniec je to analýza pracovného výkonu, čiže identifikujeme rozdiel medzi súčasným výkonom a požadovaným výkonom zamestnanca. V rámci otvorených kurzov pre verejnosť zisťujeme odpovede na otázky, ako napríklad, aké vedomosti a zručnosti potrebujete nadobudnúť, ako sa nedostatok týchto vedomostí a zručností prejavuje pri plnení vašich úloh, napríklad v pracovnej oblasti, a ako sa to zmení po nadobudnutí týchto vedomostí a zručností. Analýza vzdelávacích potrieb je teda len prvou fázou tzv. Systémového prístupu vo vzdelávaní dospelých, a za ňou nasleduje definovanie cieľa vzdelávania, projektovanie vzdelávania, jeho realizácia a následne jeho vyhodnotenie.